A poďte vás dať ďalšie video, zgrajeme znovu Brawl Stars. A dneska, to ako skoro každú sezónu, máme brutálne veľký opening. Samozrejme, ale skôr predtým si urobíme nejaké questy. By sme mali 30 star dropov. Takže bez ďalšieho, keď sa ani rovno hrať. Zahráme si za Mistra Piho. Prečo nie? Pôjdem na to. Fúha, Tamek má tam tú jednotku. A to neznamená, že je dobrá. Akože môže byť aj bot vlastne. Si neuvedomil. To môže byť aj bot. Ja mal prestrať henty kriky. No, kriky. No. Tie bedny. Mám 4 bedny. Tameka sa mi neľúbi. Ja som vedel, že sa mi neľúbi. Dobre, chill, Mekka bude dole, A ja zdal gasa. Neviem, akým zrakom. Ale dole. To sa mi ľúbi. Chcem hrať trochu v chille. Toto je Meeple. Čo? To je ako? To mi neľúbi. Semičko je Meeple, možno semičko. Ale ja som je viatko, že ja som lepší. Nemá šancu. To je brutálny damage, to sa nedá. To je brutálny damage to, ale tretie miesto to je furt win. Ešte 2, nie. Takže ešte 2. Posledný win. Je tu a je to spojené nejaké questy. Do 20 trofejí. 1000 tam pribúda. A teda to aj 30 startupov. A plus ešte v shope máme niečo. To si ja vyzadnem potom. Najskôr si idem otvoriť v shope. Jo, startupy a opäť začína teraz. Prvý startup. Epic. Mythic. Poj. Á, Mythic. Párpoj, ty nevadí, to je dobré. Rare. Mythic. Poj, legendary. Poj. Prosím, legendary. Á, Mythic, škoda. To vyzeralo tak nádejne. A poj, teraz klikáme, poj. Piper. Vamos. 26 zo 28 pických brawlerov. Piper. Epic, to je v pohode. To je chill. Super. Nevadí, ja som rád za tú Piperku, že aj keď sa to ako neviem ako zomlelo, tak som rád za tú Piperku. Super rare, kredity, ďalší, to budú coiny, no. Rare, nič, to sú coiny a toto bude super rare, to tiež nič. Asi sme si už šťastie vyplýtvali. Mythic? Hej, my máme tretí mythic. A my sme tak v polke. Máme tretí mythic. A asi 2 epiky sme mali, sa mi zdá. Abo viac. Ja som zakladal, že to má posta Magent P nice. Strašne pekný skin. Aj keď je 29 stojí gemov, sa mi zdá. Že je to rare skin. Abo je to super rare. Pozrieme sa potom. Ale, dobre. Zatiaľ opening úplne, zatiaľ mega dobrý. Piper a skin na Mistra Piho. Sice mohlo by to byť aj lepšie, ale... Epic. Dobre. Rare pin na čaka. To je v pohode. Ja mám piny rád, lebo... Tak kolekcia aspoň. Mať kolekciu pinov. A pokým že nazberám všetky... Možno raz áno. Ale to je problém do budúcna. Teraz tu aj... No, ešte nie posledný. Ešte tu aj 5 týchto startupov. Legendary! Prvý legendary, OMG! Hej, tam fakt zase nejaká postava. Nie. Som začal mať niečo dobré.
Jasné, zase 2 postavy za jeden opening, však prečo nie? A ešte tu furt máme 2 legendárne stardropy a ešte milión ďalších stardropov. Mereme, dneska dopadajú všetky tie mytiky. Kto mi ešte chýba? Nechýba ešte Gale. Gale mi chýba. Posledná postava epická. No, to sa asi... Ja som klikala ten legendary stardrop. No, máme tu druhý legendary stardrop. To je prvý garantovaný, ešte bude jeden. Hej, chápete, už ešte bude jeden a mne už padne 2 postavy, skin a rare pin. Gadgeta. Veľmi dobrá gadgeta, aj to Sarpaverka samozrejme. Na Gasa. Nie, to sa ešte potom pozrieme. Teraz, najskôr, kým nabehneme do Lunar Bravo, sa chcem pozrieť na toho Mr. Pho, že čo je to za skin. Mr. P, to je Mr. P, Agent P, rare skin. Ale to vôbec nevadím. Aspoň mám, čo si padlo. Teraz to je Lunar Bravo a ideme rovno tých 8 starapov, ktorých je tu. Toto je prvý. Super rare, okej. Kredity sú strašne dobré. Ja chcem toho kita už mať konečne. Ja ešte budem počítať, ale som sa s tom úplne stratil. A toto je 5. nejaký, 6. Možno viac, 7. Konec. Ešte posledný, tak toto je 8. A teraz máme to Legendary Stardrop. Hej, tretí Legendary Stardrop. Klikám na ňo. Je tu, hej, držte palce, aby tam bolo čas dobrého. A 3, 2, 1, ťuk. Hej, nice, tento skin je dobrý. To je rare. Určite rare a dostali k tomu pin. To je rare skin, jak toto. Čo je za skin, ale je pekný. To bude jaký super rare, neviem. Pozrieme sa na Bell. Bell je tu. A toto je super rare skin. To nevadí, ale je pekný. A teraz ideme sa na to všetko pozrieť. Tady máme tu 2 bomby postavy. Very good. Potom tu máme skin na Bell. Náš pekný skin. A teraz tu máme Agenta Pho. Úplne mega OP skin. No a teraz ja si povylepšujem postavy. Máme tu posledného epic brava, ktorý nám chýba. To je Gale. Ja si strašne chcem vyskúšať tú Piperku. Dobre, to je 5. Na 6. Neviem, či vidia aj na Macy 6. power. Jo, to ide, to ide úplne v pohode. Teda aj tu 2 nové postavy. Teraz sa zrejme pušovať, takisto ako Hen Kakton, na ktorého úplne Kakton. Čo tu mám? Vlastne ešte to nie všetko, ešte tu je náš Gas, na ktorého sme dostali toto. No táto je proste asi lepšia, neviem. Ešte by kľudne napísať do komentárov, ktorá z tých Star Powerek na Gasa je lepšia. No a toto je z tohoto mega dobrého openingu asi všetko. Dúfam, že sa vám video ľúbilo, nezabudnite like, odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!